Ako sa stane z právnika hudobník, alebo bolo to v tvojom prípade opačne? Bolo to opačne, samozrejme. Čiže prv som sa venoval hudbe, samozrejme. Na klavír som začal chodiť, keď som mal 6 rokov, ako každé dieťa do Elešu. Potom neskôr na gymnáziu ma to ešte viacej chytilo, tak sme s chlapcami začali takto hrávať vlastné veci. A v 18 rokov v podstate som začal hrávať po kapelách, ako plesy, bary a také podobné veci. Čiže, no a k štúdiu práva som sa dostal trošku neskôr. Pochádzaš z hudobnej rodiny, alebo z rodiny, ktorá má k hudbe veľmi, by som povedal, pozitívny vzťah. Ako sa to prejavovalo, alebo ako sa to prejavuje možno dodnes? No, pozitívny vzťah určite. V tom zmysle, že môjho otca sestra je učiteľka Elešu a otec mal 3 sestry, takže som mal viacerých bratrancov a sestrnice. Takže vlastne každý sme mali povinne vlastne túto Elešu ako taká povinná jazda, to bola pre nás. Takže každý získal do istej miery vzťah s bratrancov a sesternic k hudbe. No a môj otec tiež sa venoval hudbe, tiež bol klavirista a hrával tiež. Takže mal som v tom blízko takto. Ale nie v tom zmysle muzikánska rodina, že by sa živili hudbou príbuzní. Ale skôr, takže máme kľudbe blízko. No a keď už vravíš, že ten vzťah je pozitívny, dávaš im prepočuť svoje skladby? Že čo na to hovoria? Získavať takú tú, nazvime to, rodinu, spätnú väzbu? No jasné, že feedback dostávam od cesty a od mami. To robím bežne, hej. A sú prajné alebo sú aj kritické? Prajné, ale veľmi kritické, hej, hej. Čo ti tak najviac vyčítajú? Moje skladby sú väčšinou balady a často sa stane, že sú uplakané na začiatku. Tie prvé verzie, že sú také až príliš rozťahané, takže potom ja sa to na základe toho feedbacku snažím trošku zrýchliť a nejak menej sa odosobniť od toho, alebo tak nejak. Ale to býva často taký prvý feedback, že počúvaj, Peťo, to je zase uplakané, zmeň to. Takže asi tak. Ty si vydal svoj single prvý pred 2 rokmi, nový vychádza v týchto dňoch. Prečo taký veľký odstup? Čo to spôsobilo? Tak tam bolo viac elementov. Samozrejme, že COVID zohral určitú rolu, lebo tým, že som vlastne do júla žil vo Švajčiarsku, tak to cestovanie na Slovensko sa mi veľmi samozrejme skomplikovalo. Čiže to bol jeden element. No a potom druhý bol aj ten, že my sme ten klip už nahrali vlastne skôr, ale dorábali sme zvuk. Tým, že ja som sa tento rok sťahol vlastne do Dubaja, tak som toho mal strašne veľa. Nemal som sa čas tomu venovať. A aj vidíte, aká je skladba, že je upršaná. Čiže leto nebolo vhodné obdobie na to. Proste marec sme zmeškali, leto nebolo vhodné. No tak teraz sme to dorobili zvuk. Mix a master teraz tesne, takže tak to vypálilo. No už si spomínal Dubaj. Dá sa robiť hudba z Dubaja na Slovensko a opačne? Aké je to prepojenie? Dá sa. V dnešnej dobe, veď človek má doma štúdio domáce, vie spolupracovať s producentami, s kýmkoľvek, vymieňať si fajly. Čiže toto nie je problém. Toto nie je problém. Nechýba ti to nejaký, nazvime to, osobný kontakt, alebo tá súčasná tvorba hudby v súčasnosti je už proste na tom postavená, že niekde vzniká nejaký hudobný základ a niekde do toho sa dorábajú spevy? Alebo dneska už sa dá dokonca aj na diaľku nahrávať. Čiže jeden človek môže sedieť v Bratislave a nahráva, ako ja spievam v Dubaji, keby teoreticky sme to tak chceli robiť. Ale to tak nerobíme, lebo ten osobný kontakt je samozrejme že lepší. Čiže nehovorím, že je to ideálne, ale dá sa, ako tak sa dá. Ale samozrejme, je to lepšie osobne. Čiže v poslednej dobe spolupracujem s Udiným, s producentom. A samozrejme, že tie osobné stretnutia sú o hodne lepšie. Ale už keď začneme na niečom robiť, tak vlastne ja mám veľmi podobný počítač, rovnaký software používam ako on, takže vieme si vymeniť projekty a vymeniť komenty na to. A vlastne počas covidu sme aj na diaľku spolupracovali, čiže sme sa vedeli spojiť a šerovať skríny a počuli sme, čo on robí, čo ja robím. Čiže dá sa to už dneska. Ako si sa dostal k Houdinimu? Pretože on je spojený do značnej miery so slovenskou hip-hopovou scénou. S Houdinim ma zoznámil Miško Demtuda po natáčaní prvého klipu, keď už som bol rozhodnutý, že teda chcem sa venovať aj ďalším veciam. Tak Miško spomenul Houdiniho, no a sme si veľmi zapasovali, čiže vlastne už sa z nás stali kamaráti a teraz vlastne asi také 2-3 roky v podstate, čo sa poznáme a spolupracujeme. Čiže Houdini, on síce sa venuje hip-hopu, ale on je, podľa mňa je taká stará duša. Čiže on je podľa mňa zrelší hudobne určite, ako na svoj vek, takže mne sa veľmi dobre s ním spolupracuje.
Už si spomínal aj Michala Nemtudu. On je zase človek, ktorý je výborný a veľmi skúsený, čo sa týka obrazového stvárnenia hudby. Aké to bolo v tvojom prípade? No, ako som sa s ním dal dohromady, to je vlastne sranda príhoda. Lebo mám jedného kamaráta, veľmi blízko, on v podstate žil s mojou sestrou dlhé roky. A jedno dňa, keď som mu vlastne spomenul, že počúvaj, že Šane, rád by som natočil videoklip na nejakú skladbu, tak mi on povedal, že počúvaj, že Peťo, keď sa rozhodne, že skutočne do toho chceš ísť, daj mi vedieť, mám jedného kamoša, ktorý je strašne šikovný, že fakt, že je top. Potom to išlo tak do stratená a asi pol roka trvalo, kým to vo mne nejak dozrelo, že skutočne chcem, a začal som pozerať slovenské klipy, lebo nemal som prehľad ani o slovenskej hudbe, pravdu povediac, a ani o režiséroch, lebo keď človek aj počúva alebo pozerá klipy, nie vždy si všimne v tom popise, že kto režiroval klip. Takže ja som začal počúvať slovenské klipy a fakt som tomu venoval asi 2-3 mesiace. Ja neviem, možno som videl každý klip, ktorý bol vydaný za posledných 10 rokov na Slovensku. Fakt som tomu venoval veľa času. A jednoznačne, že Miškové klipy mi vyskakovali tak, že wow, že sa mi to veľmi páčilo. Takže potom som toho jedného dňa prišiel za tým mojim kamarátom a hovorím, že Šaňo, počúvaj, tak ja som sa rozhodol, že chcem teda ten klip skúsiť natočiť. Bolo by super, keby si mi vedel pomôcť, ale viem, že si ty niekoho spomínal, ale ja by som chcel robiť s Mišom Nemtudom, lebo videl som tie klipy, fakt som si to napozeral všetko a výnimočný je. A Šaňo na to reagoval, Peťo, ale veď ja som presne na Miša myslel. Čiže takto sa to stalo vlastne. No a potom ten kamoš ma zoznámil s Mišom a sme si zapasovali a už stadia o to išlo, že sme začali. Čiže ten námed a scenár klipu bola vaša nejaká spoločná predstava? Alebo Michal prišiel s nejakou predstavou, o ktorej ťa v úvodzovkách presvedčil? Pri prvom klipe alebo pri tomto druhom? Tak poďme po prvom, hovoríme o prvom klipe. V prvom to bolo asi tak buď pol na pol, sruba. A v druhom ja by som povedal, že on má viacej toho na svedomí. Čiže podľa mňa takto, že keď človek spolupracuje s takým profesionálom, ako je Miško Nemtuda, tak nemá významu do toho kafrať. Čiže prvý klip bolo tak, že ja som mal úplne jasnú predstavu. Čiže ja som napísal scéna a tak ďalej. Sme to potom rozdiskutovali, ale my sme sa veľmi veľakrát stretli s Miškom pred natáčaním toho prvého klipu. Takže tam som mal toho inputu viacej vstupu, ale pri druhom to bolo vyslovene tak, že som mu pustil pesničku, vybrali sme priestor, to sme vybrali spolu a potom som to už nechal na Miška, ako to on vidí, ako to on cíti. On sa vie do týchto vecí skutočne vcítiť a tie jeho klipy, ja si myslím, že to vidno v tých klipoch, že to vie dať na tú obrazovku proste. Hudba je v súčasnosti veľmi dôležitá, aby bola prezentovaná online, či už v audio alebo audiovizuálne, ale predsa len, a teraz to možno pocitujeme najviac, hudba by mala znieť aj pred živým publikum. Aké ty máš ambície v tejto oblasti? Tak ja som hrával niekedy, čiže samozrejme, že človeka to láka hrať na živo. No ale v mojej hudbe, v tých vlastných veciach je ten orchester fakt dosť dôležitý, takže nie je to až také jednoduché, ale kto by nechcel hrať naživo s orchestrom. Takže aby som sa dostal do tej fázy, že by som dokázal za seba postaviť orchester a niekto by o to mal záujem, tak samozrejme, že to by mi robilo veľkú radosť. Pesnička Otec vznikala v úvodzovkách postupne na preskáčku. Najskôr, keď si mal 15-16 rokov, potom, keď si ju nahrával. Ako vlastne teda vznikala, aký bol jej, netvrdím, že pôrod, ale v podstate jej doterajší život? Tak ja som napísal tú prvú časť, až pohovorené slovo, keď som mal 15 rokov. To bolo tesne potom, ako mi umrel otec. Vďačím Hudinimu do značnej miery, že akým smerom sa to potom uberalo, lebo počas jednej session sme jednoducho, som mu proste hral na klavír moje staré veci, lebo spôsob, akým s ním fungujeme, je, že vlastne on žehlí moje skladby, ako keby som tak povedal. Čiže dáva im takú komerčnejšiu alebo takú ľudskejšiu podobu. Na prvej nerobil, ale už na druhej áno a máme toho viacej rozpracovaného teraz. Čiže jeden večer som mu hral veci, a Huďo na to reagoval tak, že toto musíš vydať. A mal k tomu aj on taký blízky vzťah, lebo tiež stratil niekoho v rodine, nie tak dávno. Čiže
záležalo mu na tej veci, tak hovorím, vieš čo, máš pravdu, lebo nebol som si 100% istý. No a tak potom som išiel naspäť do Švajčiarska a jedného dňa hovorím, počúvaj, Hude, čo myslíš, že ako na to? Hovorím, skúsil by som tam dať hovorené slovo, lebo som pár riadkov napísal a som si myslel, že veď prečo nie? Bolo veľa vecí, ktoré som chcel povedať, niekedy v spievanom slove sa toho nahustiť až tak veľa nedá. Aj celkovou atmosférou mi to tak pasovalo. Tak som to skúsil, napísal som, nahral som, poslal som Huďovi a on, že dobre to je. OK, a čo teraz ďalej? No, že to by bolo dobre, keby to teraz stúpalo nejak ešte, že aby sme sa nevrátili naspäť, kde sme začali, ale že poďme trošku, a proste, aby gradovala tá skladba. Proste on tak producentsky sa na to pozeral. Tak som skúsil napísať záver, napísal som, poslal som mu, a že dobre, aj to sa mi páči. Takže vlastne, tak sme to nechali, no a potom sme to obalili spolu, samozrejme. Čiže vlastne pomohol veľmi tomu, ako to znie celkovo. Čo sa týka vokálov, Hudiny bol v štúdiu so mnou, keď som to nahrával. Čiže veľká vďaka jemu, lebo veľa času takže sa venoval aj tejto skladbe. Už si spomínal, že tých pesničiek máš rozpracovaných viac. Koľko teda? Akého druhu sú? No, moje všetky skladby sú balady v podstate. Takmer všetky. A vlastne v ten deň, keď sme nahrávali klip, tak my sme nahrali vlastne aj zvuk do tejto skladby, do skladby Otec so Slakovým orchestrom a do ďalších troch skladieb. Čiže vlastne na harddisku mám už nahratý orchester do ďalších troch, ale nie sú finálne. Sú tu také polotovary, na ktorých budeme ešte robiť a uvidíme. Čiže tak momentálne 3-4 skladby sú, že dali by sa dokončiť v priebehu mesiaca dvoch pravdepodobne, ale nemám toľko času, čiže ani Hudy nemá toľko času, čiže netlačíme to. Ako by si opísal svoju tvorbu? Aký termín by sa na ňu možno najlepšie hodil, keby si ju mal predstaviť niekomu, kto zatiaľ tvoju hudbu alebo tvoju skladbu nikdy nepočul? Ťažko to definovať pár slovami, ale určite moje skladby sú, dávam dôraz na text. Pre mňa je v skladbe najdôležitejší text. Čiže asi na tom je to založené celá moja tvorba. Neviem povedať, že či píšem prvú text, prvú hudbu, kedy ako, podľa toho, ako sa človek cíti. Sú skladby, ktoré som prv napísal hudbu a potom text a zase naopak, že ohudobnil niečo, nejaký text, ktorý som napísal. Čiže ťažko povedať, ale väčšinou, ako vravím, sú to precítené balady a snažím sa do toho textu dávať nejaký význam a asi tak nejak. No. Sme čerstvo v novom roku 2022. Čo by si v ňom chcel, čo sa týka hudby, dosiahnuť? Tak čo sa týka hudby, samozrejme, že vydať pár vecí by bolo pekné a hlavne aj nájsť lepší ten balans medzi prácou a všetkým ostatným, nech je viacej času na blízkych a hudbu. Čiže celkovo tak v tom roku 2022. Aj keď ja si predsavzatia nikdy nedávam, ale toto je určite jedno z prianí, ktoré by som si chcel splniť. Teda, aby som mal viacej času a venovať sa hudbe aj blízkym.